Atraktívny súboj partnerských dvojíc. Keď mu prepne, ja som strašne rád, keď vyhrám. Keď prehrám, je mi to jedno. Jedna Alexander Bárta a Henrieta Mičkovicová versus Kristýna Grepelová a Tomáš Palonder. Všetci sa zhodneme na tom, že my máme ťažšie obrázky a všetko ako... Rozum v hrsti. V útorok o 21.35 na Jojke.